Betrayal at Condor je poctivé klasické RPGčko. Zažijete v ňom príbeh plný intrig a zvratov a ak ste niekedy čítali nejakú fantasy knihu, prežijete si cestovanie a žitie dobrodruhov na vlastnej koži. Condor sa hrá, ako by ste čítali kvalitnú knihu. Je teda založená hlavne na imerzívnom príbehu, prieskume 3D sveta a ťahovom systéme súbojov. Betrayal at Condor, skrátene Krondor, vyšiel 22. júna 1993 na DOS. Vyrobila a vydala ho známa americká spoločnosť Dynamix, ktorá pred Krondorom už skoro dekádu bola v hernom priemysle. Vývoj tejto hry je výborne zdokumentovaný aj vďaka stránkam Neila Halforda, ktorý pre Krondor napísal dialógy a príbeh a rôznym interview, napríklad Johna Cartera, takže bolo z čoho čerpať a v tejto recenzii poviem skrátenú verziu. Ak si chcete prečítať celý text alebo pozrieť video z interview, linky nájdete v popisku pod videom. Vývoj Krondora začal presne vo chvíli, kedy sa hlavný dizajner John Carter spýtal Neila Halforda, či má rád psy. Vtedy ešte obaja pracovali v Kalifornii pre New World Computing a ani vo sne by im nenapadlo, že o pol roka už budú pracovať v Oregone na RPGčku Krondor. To bolo približne v období Halloweenu, čiže na konci októbra 1991. Ako povedal kanadský herný dizajner Chris Taylor, pri vybraní svojich zamestnancov si vyberám DNA. Keď si vyberiete dobré DNA, dostanete dobré výsledky. Rovnaké to bolo vo vzťahu Johna a Neila. Aby fungoval vývoj hry a vyšiel z toho dobrý produkt, muselo to v tíme fungovať. John bol skôr technický typ a inštinktívne vedel, čo bude v hre zábavné. Neil bol naopak skúsený v tradičných RPGčkách a fantasy žánri, takže tieto dve veci vedel sklbiť dokopy. Robil dizajn a scenár pre tretí Might and Magic a John ho vďaka tomu považoval za najlepšieho spisovateľa v hernom priemysle. Preto ho pozval, nech s ním ide pracovať do Dynamixu na novej licencovanej hre od autora fantasy. Neil to okamžite prijal a prirodzene musel dať výpoveď v starej firme. Neil Halford na vlastné oči videl Dynamix, subdivíziu Sierry v jej najlepších rokoch, kedy chrlila jednu skvelú hru za druhou. V čase, kedy prišiel do firmy, vznikali hry ako Willy Beamish či simulátor Ace of the Pacific a prirodzene ho nadchlo, ako skvelo fungoval tým vývojárov. Podľa jeho slov, Dynamix bola ako dobre namazaná mašina a aj v útrobách sa cítil, ako by prišiel do čarovného sveta OS. Krondor bežal na engine práve z leteckého simulátora Aces of the Pacific, alebo aspoň na základe jeho engineu. Keď hlavný programátor Nels Bruckner ukázal demo verziu z Krondora, Neilovi spadla sánka. Keďže pracoval na Might and Magic 3, kde mali pseudo 3D prostredie, Krondor používal práve 3D. Predtým než prišiel Doom či Wolfenstein, to bola nadčasová technológia. No nezabúdajme, že počas vývoja Krondora v 92. prišla Ultima Underworld. A autori ju hrali a tiež im vyrazila dých. No vďaka nej vedeli, že 3D pre ich hru bude to pravé. Rané 90. roky boli zlatou érou pre adventúry a RPGčka. Preto Dynamix mal už od prvého dňa vývoja veľké očakávania, že ich hra od najpredávanejšieho spisovateľa v tom čase bude pecka. Každý člen týmu pracoval s nasadením a celkovo v ňom vládla pokojná atmosféra. Každý deň na hre pracovalo 14 až 15 ľudí. Neil z dnešného pohľadu prirovnal Dynamix k Obsidianu a ja by som ho prirovnal k CD Projektu. V tom čase to bolo legendárne štúdio a na jeho hry čakalo množstvo hráčov, no aj oni v posledných 6 mesiacoch vývoja museli robiť nadčasy. Už vtedy na začiatku 90 to nebolo nič zvláštne. Samozrejme, že ľudia boli v strese a pod veľkým tlakom a mali úzkosti, ale zvláštne je, že sa to dnes všade na internete prepiera, ako by sa začalo crunchovať len teraz. Keď Krondor vyšiel, vývojári si konečne po 2 rokoch náročného vývoja oddychli. Predaje zo začiatku neboli najlepšie, disketová verzia sa predávala pomaly. Až znovu vydanie na CD-čku v 94. hre pomohlo a Krondor sa stal hitom. Recenzenti hru chválili a prirovnávali k revolúcii, ako bola Ultima Underworld. Veľmi sa im páčil soundtrack a že mala malo chýb. Hre naopak vyčítali, že postavy sú už dopredu vytvorené a že hrdinovia musia stále jesť.
Príbeh Krondora je úplne nový. Neil Halford síce vychádzal z Midkemie a sveta spisovateľa Raymonda Feista, takže počas hry môžete nájsť plno známych postav, ak ste nejaké knihy od tohto autora čítali. No príbeh a dialógy napísal Neil pre Krondor úplne od podlahy. Neskôr Feist podľa hry napísal trilógiu, ktorá vyšla aj u nás a v češtine má názov Odkaz trhlinové války. Svet Midkemie je veľmi rozsiahlý a obsahuje veľmi veľa sérií. Ja som od pána Feista čítal sériu Trhlinových vojen, ktorá má 4 knihy, a aj keď som hodnotil kladne, knihy sú písané skôr jednoduchšie a určené pre mladšie publikum. Autor píše veľmi naivne a neoriginálne. Jeho fantasy svet ste už 100-krát videli či čítali inde a jeho postavy sú klasicky nesmrteľné. Tým ale nehovorím, že Feist píše zle. Text sa výborne číta, no ja som skôr pre temnejšie a dospelejšie fantasy, pri ktorom musíte rozmýšľať a sami odkrývať tajomstvá sveta. V Betrayal at Krondor inak stretnete hlavnú postavu Trhlinových vojen, mága Puga, potom princa Arutu, Thomasa či Jimmyho Ručku alebo Logliera. Takže bolo príjemné vidieť staré známe postavy, o ktorých som čítal pred 8 rokmi. Ten čas ale letí, čo? V hre sa dej pohybuje niekoľko rokov po Trhlinových vojnách. Neil využil 20-ročnú medzeru medzi sériami Trhlinových vojen a synov Krondoru a vytvoril nový príbeh. Originálne, podľa šéfa Dynamixu, Jeffa Tunnella, mali zobrať novelu Strieborný trn, čiže tretiu knihu Trhlinových vojen, a urobiť podľa nej hru. To sa Neilovi ale nepáčilo, pretože hráči by už vedeli, za kým majú ísť alebo ako majú riešiť daný problém, pretože mnoho z nich už čítalo knihu a stratilo by sa napätie a rôzne zvraty v príbehu. Preto sa snažili vytvoriť nový príbeh do už známeho sveta, ktorý by ale hráči nepoznali. Keď si Krondor prvýkrát zahral Feist, tak mu zažitok pripadal divný, pretože to bol v podstate jeho svet, no niekým iným vytvorený. Boli to jeho postavy, ktoré si on predstavoval vo svojej hlave, keď písal knihu, a pritom to jeho postavy neboli. Ale bavil sa pritom natoľko, že mal problém vypnúť hru. Ako sám povedal, bolo zaujímavé vidieť niekoho, kto má talent, ako zoberie vašu prácu a urobí s ňou niečo originálne. A Feistovi sa najviac páčili zvraty a prekvapenia, pretože to nebol jeho príbeh, preto nevedel, ako sa skončí. Krondor označil za interaktívnu novelu, pri ktorej sa čitatelia môžu sami rozhodnúť, ako budú postupovať ďalej. Celá hra je rozdelená akoby knižne do 9 kapitol. Autori chceli, aby na konci každej bol nejaký cliffhanger, čiže zvrat, takže budete chcieť okamžite hrať ďalej, aby ste sa dozvedeli, ako to dopadne. Každá kapitola je pomerne dlhá a v každej jednej si preskúmate časť rozsiahleho sveta Midkemie. Krondor sa dá dohrať za 40 až 50 hodín a ja v čase písania tejto recenzie som bol ledva v polovičke. Počas hry sa budú stále striedať postavy, takže v každej kapitole budete hrať za inú, alebo sa vo vašej trojčlennej parte vymení len jedna. Pre mnoho hráčov to môže byť nepríjemné, pretože si piplete svojho obľúbeného hrdinu a on vám v ďalšej kapitole zmizne a naraz hráte za nejakého neznámeho typka. Autori pritom spočiatku nevedeli, koho bude hráč ovládať a chceli sa poradiť s Feistom. Ten ale bol zaneprázdnený písaním Kráľovského bukaniera, ktorý sa odohrával až po Trhlinových vojnách a trilógii Krondor. Neskôr chceli, aby im príbeh napísal exkluzívne pre ich hru. Na to im Feist odpovedal, že by si ho nemohli dovoliť. Preto príbeh nechali na Neila a ten mal relatívne veľkú slobodu v písaní a mohol si ho prispôsobiť podľa seba. Takže o čo vlastne v hre ide? Hru začínate s 3 charaktermi. Loglierom, kamošom Jimmyho Ručky, potom mladým mágom Ovinom a Goratom. Loglier, šľachtic slúžiaci korune Krondoru, má za úlohu doviesť Gorata, odpadlického temného elfa, do Krondoru, aby varoval všetkých ľudí pred nadchádzajúcou inváziou Moredhelov, čo je bratstvo temnej cesty alebo, ak chcete, rasa temných elfov. Nebudem tu zachádzať do detailov v príbehu, pretože je veľmi komplikovaný a plný udalostí, zvratov a počas hry budete sami odhaľovať ďalšie časti. Toto je len zápletka, ktorá sa deje v prvej kapitole. V druhej kapitole budete mať novú hlavnú úlohu a zmení sa jedna postava a takto to bude pokračovať. Krondor má persistentný svet. V roku 93 tu bola hra, ktorá priniesla dizajn otvoreného sveta, aký teraz vidíme v každej open world hre ako GTAčku či Red Dead Redemption. Dnes sa to môže zdať ako banalita, pretože takýto starý svet, ktorý sa mení, má veľa hier, no v raných 90 rokoch to tak nebolo. Hry boli skôr o tom vyčistiť level od nepriateľov a ísť do ďalšieho. V Krondorovi chceli vytvoriť živý svet, v ktorom keby spadol strom, bolo by len na hráčovi, či by bol pri ňom a počul ho spadnúť, alebo by tento event prebehol bez neho. Preto aj v Krondorovi je zásadná explorácia sveta a je len na hráčovi, či si nechá ujsť nejaké udalosti alebo ich zažije.
Teraz sa bavíme samozrejme mimo hlavnej príbehovej linky, ktorá je pevne daná a hráč ju musí absolvovať. V Krondorovi sa v každej kapitole môžete pohybovať voľne svetom. Samozrejme, autori museli určiť hranice, kam až v danej kapitole môžete ísť a nie je vám hneď od začiatku otvorený celý svet. V prvej kapitole máte otvorený svet od Tyr Sogu po Krondor, v druhej sa pridá hranica až po Romny a tak ďalej. V hre sú potom svätyne, cez ktoré môžete rýchlo cestovať a teleportovať sa z jednej do druhej. Každá cesta ale stojí dosť peňazí, no keby ste takúto dlhú cestu chceli absolvovať pešo, pripravte sa na to, že vám zožerie veľa času, musíte si nakúpiť veľa jedla a určite vás počas nej prepadnú buď zlodeji alebo zabijaci. Najhoršie bolo pre vývojárov tento systém otvoreného sveta, ktorý sa po každej kapitole menil a prinášal hráčovi nové questy a zmeny testovať. Pretože vedľajšie questy ste mohli plniť nelineárne, bolo teda zložité hru správne otestovať a vyladiť. A zaujímavé je, že hru testovala 4-ročná Autumn, čo bola dcéra Johna Cartera. Často u nich bola v kancelárii a podľa nej urobili aj charakter Ovina, ktorý mal pôsobiť nevinne a chcel sa len naučiť mágiu. Na druhej strane tu boli záporáci, Nighthawkovia či Morethej, ktorých prirovnávali k nacistom, pretože autori mali radi históriu a prvé dve svetové vojny. Hra je veľmi ukecaná, to je ešte slabé slovo, pretože textu je možno ešte viac než v takom Planescape Torment. Je to ale veľké plus, každý jeden predmet má vlastný dlhý popis, ale nie je to obyčajný popis, ale ako by ho napísal nejaký spisovateľ do svojej knihy. Keď otvoríte dvere nejakého domu, za každým sa stane niečo iné, niečo nové a na vás sa vyvalí tóna textu. Niekedy je dom prázdny, niekedy v ňom nájdete cennosti, ktoré tu zanechali jeho obyvatelia a zlodeji ich doposiaľ nenašli. Niekedy v ňom budú ukrytí zabijaci, takže sa musíte brániť. Inokedy sa k vám prihovorí NPCčko, či stretnete špeciálnu postavu, alebo dostanete nákazu, ktorú si musíte vyliečiť len v chráme. Aj keď je Krondor RPGčko, autori ho chceli urobiť čo najjednoduchšie. V každom inom klóne Dungeons and Dragons na vás hra hneď zo začiatku vychrli množstvo štatistík a tabuliek. V Dynamixe vedeli, že ich novú hru si zahrajú aj príležitostní hráči, ktorí majú Fejsta radi a v tom čase nebolo bežné mať doma počítač. Len okolo 30% Američanov ho malo, preto chceli urobiť RPG, ktorému by každý rozumel a nemusel by pozerať do manuálu. Preto si svoj vlastný charakter ani nemôžete vytvoriť. V hre sú už dopredu vytvorené postavy, aby sedeli do príbehu. Ovin bude stále mák, či zapnete hru prvýkrát alebo stýkrát, rovnako Gorath bude zručný v boji. Chceli, aby každá postava bola unikátna, preto Ovinovi nemôžete dať meč a jeho útoky s palicou sú slabé, naopak Gorath je skôr tank s veľkým počtom životov a silnými ranami, no nemôže používať kúzla. Zvyšovanie štatistík prebieha automaticky podľa toho, ako často daný skill používate. Tento systém prevzali z pravidiel Call of Cthulhu, rovnako ako systém používania kúziel, ale o ňom neskôr. Z útočných skillov tu máte presnosť, kuše, útok na blízko a čarovanie, potom obranu, opravovanie brnenia či zbraní. Potom tu je akýsi hodnotiaci skill, ktorý môžete použiť v boji a odhadnúť nepriateľa. Ak máte tento skill vyšší, o nepriateľovi sa dozviete viac informácií, čo pomôže v boji. Potom tu sú zlodejské skilly, ako lockpicking na otváranie zámkov a zneškodňovanie pasci, scouting na zlepšenie spozorovania ukrytých nepriateľov a stealth, vďaka ktorému sa môžete ukrytým nepriateľom vyhnúť. Poslednými dvoma sú haggling, čo využijete v obchodoch na znižovanie ceny, a barding. S týmto skillom si v každej krčme môžete zahrať na lutnu a zarobiť nejaké peniaze. Odporúčam ho cvičiť pravidelne, pretože peňazí budete mať väčšine málo. Každý skill si môžete zaznačiť a čím ich budete mať zaznačených menej, tým sa budú rýchlejšie cvičiť. Potom môžete počas cesty stretnúť NPCčka, ktoré vám vylepšia za peniaze určitý skill. Určite to využite. Cestovať po svete budete v prvom pohľade a malom 3D okne. Najväčším záporom Krondora je jeho nízke rozlíšenie. Hra preto nezostarala vôbec dobre. Pohyb nie je plynulý, ale akoby prevzatý z dungeonov. Ja som na pohyb po svete používal mapu, vďaka ktorej som sa lepšie vyznal, akým smerom idem. Super je, že si môžete zapnúť automatické chodenie po ceste, takže len držíte hore šipku a družina ide sama. Horšie je, že práve na hlavnej ceste vás veľakrát prepadnú buď zlodeji, vrahovia alebo iní nepriatelia. Môžete sa im aj vyhnúť, no to musíte ísť cez les a mať dobrý stealth. Potom tu môžete nájsť vedľajšie šedé cesty, ktoré vás nasmerujú vždy k niečomu zaujímavému. Buď na konci nájdete zastrčenú dedinu, v ktorej si môžete hraním v krčme zarobiť nejaké zlaté a kúpiť si na cestu jedlo, opraviť si u lokálneho kovača výzbroj, no radšej si kúpte kladivo a brúsku a sami si ju opravte.
Vyjde vás to lacnejšie. Alebo na týchto vedľajších chodníkoch môžete nájsť truhlice s hadankami. Tých je po celom svete veľmi veľa a musíte vždy správne uhadnúť slovo. Pre nás neangličtinárov to je o dosť ťažšie a aj kvôli týmto hadankám som si do hry nedával češtinu, aj keď existuje. Vaše postavy musia pravidelne jesť, každý deň skonzumujú jedno jedlo, takže u každej postavy v inventári musíte nejaké mať. Počas hry u nepriateľov alebo v opustených domoch či truhličkách nejaké môžete nájsť. Dajte si ale pozor na to, že môže byť skazené a ak si to nevšimnete a niektorá z vašich postav ho zje, tak sa otrávi a musíte buď použiť protijed alebo vyhľadať chrám. Ak jedlo mať nebudete, vaše postavy začnú hladovať, preto je najlepšie si kúpiť jedla viac, aspoň 14 jednotiek, ktoré vám vydrží 2 týždne. Súboje prebiehajú v jednoduchom ťahovom systéme. Nachádzate sa na akejsi šachovnici, ako tento priestor autori sami nazvali, a postupne sa striedate s nepriateľom. Ak máte kúšu, môžete útočiť aj na diaľku, no ja som ju nepoužíval a radšej útočil s bojovníkmi na blízko. Bojovník môže využiť buď výpad, ktorý je presnejší, alebo sek z hora, ktorý je silnejší, ale máte menšiu šancu, že sa trafíte. Vaši bojovníci počas boja najskôr spotrebujú stamínu a keď sa im minie, začne sa im míňať život. Čím menej máte života a staminy, tým sú vaše útoky nepresnejšie a máte aj menšiu šancu sa vyhnúť nepriateľským útokom. Počas boja si môžete oddychnúť, je preto dobré vždy nechať jedného nepriateľa žiť a svoju družinu si takto vyliečiť. A keď začne nepriateľ zdrhať, tak si ho pritiahnete kúzlom ku sebe alebo ho oslepíte. Ak chcete čarovať, pri vašom mágovi nesmie byť nepriateľ, preto od neho musíte byť aspoň o 2 polička ďalej. Potom si vyberiete kúzlo z vašich naučených a zošlete ho. Kúzla stoja určitý počet stamíny či života na vyvolanie. Podobný systém bol aj v pravidlách Call of Cthulhu, kde na vyvolávanie postavy používali duševné zdravie. Ak sa vám v Krondorovi minie stamina, začne sa vám míňať aj život. Niektoré kúzla si môžete viac nabiť a ich poškodenie bude silnejšie. Zo začiatku z Ovino budete mať silné kúzlo oslepenia, takže nepriateľ nebude útočiť na niekoľko kôl. Potom si môžete kúzla dokupovať v obchodoch, no sú drahé a nie všetky si budete môcť dovoliť. Začiatočné silné útočné kúzlo, ktoré môžete nájsť, je ohnivá guľa s plošným poškodením. Veľakrát je ale nepresné, takže sa nie vždy trafíte a miniete si zbytočne kolo a staminu. Potom sa dá kúpiť bleskové kúzlo, no to môžete aktivovať len vonku, ak má nepriateľ nejakú kovovú vec v ruke, napríklad meč. Neskôr v hre som si kúpil ďalšie silné kúzlo, ktoré vyvolalo malé víly a tie napadli nepriateľa. Čo sa týka obranných kúziel, sú tu rôzne štíty, ktoré eliminujú nepriateľské strely a liečenie. Kúziel je samozrejme oveľa viac a sú rozdelené do 5 kruhov. Čarovať môžete aj mimo boja, napríklad si v dungeone môžete vytvoriť svetlo či zlepšiť videnie objektov. Zbraní nie je veľa, pre bojovníkov tu sú len meče a kuše a pre mágov magické palice. Meče a brnenie si môžete požehnať v chráme za určitú sumu a tým si ich vylepšiť. Inak meče sú vždy určené pre danú rasu, napríklad Moredhellský meč je určený pre elfa a keď ho dáte človeku, ten s ním bude menej obratný a bude mať menšiu šancu sa trafiť. Inventár mi prišiel veľmi malý. Celú hru som s ním mal problém, pretože po svete nájdete plno vecí a tie si budete chcieť prirodzene nechať. Budete potrebovať hlavne jedlo, pochodeň do temných dungeonov, lano, aby ste mohli preskočiť priepasť, lektvary na liečenie, potom dostanete rôzne questové itémy, ktoré zaberú ďalšie miesto. O pakľúčoch, opravovacom náčiní, lopatke a šípkam do kuše ani nehovorím. Keď som mal takto plný inventár, dostal som vedľajší quest, že mám jednomu NPCčku doniesť 4 brnenia v dobrom stave. Jedno také brnenie zaberie 4 sloty, to by som musel vyhádzať úplne celý inventár, tak som sa na quest vykašľal. Estetika a atmosféra stredovekého fantasy sveta Midgeme sa mi veľmi páčila. Môžete chodiť do krčmy, ísť sa ožrať, pokecať si so štamgastami, pobiť pár ľupkov, ktorí sa vás snažia okradnúť, jednoducho pekná farebná idylka s krásnou hudbou. Ja vám Betrayal at Krondor určite odporúčam. Je to RPGčko zo starej školy, ktoré sa oplatí zahrať, len čakajte more textu a nízke grafické rozlíšenie. Zo série Krondor vyšli v 97. a 8. ešte ďalšie 2 hry,
Takže ak sa vám páčil prvý diel, stále si môžete zahrať pokračovanie. V 2016 vznikal aj remake prvého dielu, ktorý vyvíjal sám Neil Halford, no dnes o ňom moc nepočuť, tak neviem, či stále vzniká. Bolo by ale super, keby niekto vydal remake prvého dielu s krajšou grafikou, nahovorenými rozhovormi, pretože tento príbeh stojí za to prerozprávať ešte raz. In the north of Moradel are vicious to a man. Get too close, they'll run you through any way they can. But no, at night the kingdom's safe with Warden at the pass. But count your piggies by the dawn, the soldiers lose them fast. They squeal with joy and owing to light, these piggies are the realm. But count them up, head and all, the soldiers lose them fast. Count them up, head and all, the soldiers lose them fast.